Po slovenských cestách sa dnes preháňa zhruba 2000 elektromobilov. Stále tak máme čo doháňať oproti iným krajinám. Zrejme aj v oblasti štátnej podpory tohto druhu vozidiel. Aj keď prvé lastovičky sú už vonku. No a rozhodne pomôže aj to, ak sa informácie o elektromobiloch dostanú bližšie k ľuďom. V tomto smere sa preto spojili traja silní hráči a elektromobilitu priniesli Slovákom doslova na dotyk aj v jednom z bratislavských nákupných centier. V porovnaní s minulosťou síce stúpa záujem o vozidlá s elektrickým pohonom už aj u nás na Slovensku, no v rámci krajín Európskej únie v tomto smere výrazne zaostávame. Potvrdzuje to aj aktuálny podiel predaja vozidiel s elektrifikovaným pohonom u nás v porovnaní s Európou. Podiel tých elektromobilov, respektíve vozidiel s plug-in hybridovým pohonom je na Slovensku stále veľmi nízky, ani nie 3%. Napríklad Nemecko, Rakúsko, Holandsko, tak tam ten podiel je zhruba niekde na úrovni 15 až 20%. Dokonca v severských krajinách je tento podiel viac než 30% na Islande alebo v Švédsku. A v Norsku dokonca 2/3 vozidiel, ktoré sa teraz predávajú, je už s elektrifikovaným pohonom. Aj preto sa značka Volkswagen na Slovensku rozhodla, že našincom priblíži tematiku elektromobility. V známom bratislavskom nákupnom centre si tak môžu ľudia doslova na vlastnej koži vyskúšať najmodernejšie technológie a dozvedieť sa niečo viac o výhodách elektromobilov. Tak aby ľudia videli tie autá, mohli sa ich dotknúť, mohli si tam sadnúť, aj dokonca ponúkame testovacie jazdy. Aby aj videli, aké máme možnosti ohľadne nabíjania. Aby to proste videli na jednom mieste, mohli sa toho dotknúť, to cítiť, aby sa s tou témou začali vôbec zaoberať. Hoci sa dajú vozidlá s elektrickým pohonom označiť za ekologické, pretože nevytvárajú škodlivé emisie, mnohých stále odrádzajú obavy o výdrž batérie a teda o dojazd na jedno nabitie. Aj vďaka existujúcej nabíjacej infraštruktúre sa už dnes dá pohodlne prejsť celé Slovensko. Vývojári z Volkswagenu však chystajú ešte výkonnejšie batérie, ktoré by mohli dokonca výrazne znížiť náklady na zaobstaranie si elektromobilu. V súčasnej batérii dojazd zhruba tých 500 km. Pripravujeme v podstate novú generáciu batérií, tzv. Solid state batérie. Hlavným argumentom je teda cena, kde by mala klesnúť zhruba o 50%. To znamená, tieto baterky v nejakom krátkom horizonte uvidíme v ďalších generáciách aut. Tieto batérie budú mať možnosť samozrejme dlhšieho dojazdu, no a určite aj rýchlejšie nabíjanie. Moderné elektromobily sa už teraz môžu pochváliť dlhou životnosťou batérie, ktorá je v podstate vyrátaná na životnosť samotného vozidla. Podľa koncernu by tak kapacita nemala počas 160 tisícov kilometrov klesnúť výrazne pod 70%. Pomôže tomu aj šetrnejšie nabíjanie, ktoré môže byť o pár minút dlhšie, no už pred cestou sa dá na to pripraviť. Naše vozidla ponúkajú inteligentné navigovanie aj spolu s tým, že vám vlastne vyrátajú čas, ktorý budete tráviť na nabíjacej stanici. Na celkový dojazd elektromobilu má vplyv nielen štýl jazdy vodiča, ale aj klimatizácia či kúrenie. Elektromobily z Volkswagenu sa však dajú nastaviť aj tak, aby sa mohol ich interiér v lete schladiť alebo v zime ohriať z externého zdroja počas nabíjania batérie. A po novom by batérii nemal ubližovať ani vonkajší chlad. Pripravuje sa do budúcnosti aj možnosť ako keby predhriatia tej batérie, aby v podstate netrpela toľko pri samotnej jazde. A s elektromobilitou prichádza aj viac miesta v aute. Nemeckí vývojári tak napríklad použili tzv. MEB platformu, čiže modulárnu platformu elektromobility, ktorá sa dá využiť v rôznych typoch vozidiel a prináša im viacero výhod. V strede medzi nápravami máme baterku po rôznej veľkosti, no a motor sa nám vlastne z prednej nápravy presunul na zadnú nápravu. Výhodou je určite to, že pri akcelerácii je viac zaťažená teda zadná náprava a vozidlo je stabilnejšie. No a celá táto platforma ponúka väčší priestor pre pasažierov, pre batožinu. Používateľ zároveň získa aj prístup k vzdialenej aktualizácii softvéru vozidla. Bez nutnosti návštevy servisu si tak môže svoj elektromobil dodatočne vybaviť i doplnkovými funkciami. Rôzne asistenčné prvky alebo napríklad navigáciu, a v neposlednom rade koncern plánuje zhruba dvakrát za rok urobiť väčší update pre konkrétne vozidlá a napríklad zvýšiť dojazd vplyvom napríklad rozšírenia batérie alebo napríklad zvýšenie nabíjacieho výkonu. Elektromobilita je teda jednou z možností, ako sa dá prispieť k zníženiu škodlivých emisí vo vzduchu. Už dnes si pritom tieto autá prinášajú vyspelé technológie a ich dojazd sa približuje k vozidlám so spaľovacím motorom.
aj vďaka informačnému projektu v Bratislavskom nákupnom centre by sa tak mohli tieto dopravné prostriedky stať ekologickejšou a pútavejšou alternatívou i pre ľudí, ktorí mali doteraz predsudky voči tejto technológii.